Dnes už tých odborných výrazov, informácií bola spústa. Ja len krátko ozaj a skôr z tej praxe. Za svoj život som prešiel teda od pozície obyčajného lesníka až po organizačného riaditeľa u štátnych lesov. Robil som odborného lesného hospodára u rôznych subjektov, od urbárov a mestských lesov. Takže z tej praxe si myslím, že mám celkom dobrý prehľad a za všetky tie roky moje lesnícke som sa stretával s nejakými novými vecami, s nejakými vymoženosťami, ale všetky boli prijímané tak, ako viac menej asi aj táto. Niektorým sa javí, že je to možno niekde pre niekoho science fiction, pre niekoho možno hudba budúcnosti, ale v konečnom dôsledku všetky tie, ktoré som spomínal, prišli postupne do praxe. A mňa tu na tejto chytili dve veci. Jedna bola naozaj relevantné výsledky, keď som uvidel túto plochu, keď som tu bol pred nejakými mesiacmi, a pozrel som si výsledky, čísla, meraní, pozrel som si teda obrázky, videá, ktoré boli natočené pred a po vykonaní týchto technologických postupov a použitia teda prípravkov a aplikácií. Naozaj to sú praktické rukolapné výsledky, ktoré ma presvedčili o tom, že toto má zmysel a bude to mať naozaj obrovský prínos pre lesnícku prevádzku aj s ohľadom na tie veci, ktoré už boli spomínané, čo sa týka, problémov so zamestnanosťou v pestovnej činnosti a všetky tie ďalšie vplyvy, ktoré teda vo veľkej miere lesníctvo ovplyvňujú. Čiže to bola jedna vec a druhá vec je práve tá, ktorá pred chvíľou bola spomínaná, že výsledkom tejto výskumnej úlohy by mala byť aj potom, mali by byť aj podklady pre spracovanie tej metodiky a pre následnú možnosť vlastne už takého ozaj rozšíreného alebo širokého praktického použitia v lesníckej praxi. Že toto dá podklad pre a verím teda aj pre tých ľudí, ktorí o tom rozhodujú a schvaľujú hlavne, že budú mať také praktické výsledky, tak ako to mňa presvedčilo, že aj ich to presvedčí a umožní to použitie a široký teda rozvoj týchto technológií. Ja pôsobím v tých okresoch, ktoré spomínal pán inžinier Vašečka, od Košic, teda Gelnicu, Rožňavu, Revúcu, Lučenec, Rimavská Sobota, Poltár. Už sme to tam prezentovali subjektom, teda lesníckym užívateľom, obhospodarovateľom lesa a môžem povedať teda, že naozaj to bolo prijímané s veľkým záujmom. Už sme rozbehli ozaj konkrétnu spoluprácu, chystáme sa podpísať zmluvy na mestských lesoch v Jelšave, v Rožňave, na nejakých spoločnostiach urbárnych v okrese Rožňava zatiaľ a takisto ozývali sa nám teda s veľkým záujmom z okresu Lučenec niektoré spoločnosti a z Poltára. Takže ja len chcem povedať a teda aj pre vás, že má to budúcnosť, nie je to len teoretická vec a pre mňa je podstatné to, že to prinesie veľké pozitíva a veľké uľahčenie v tých prácach, čo sa týka lesníckej činnosti. Nachádzame sa pri výskumnej ploche Michalová, ktorá je súčasťou projektu irreverzibilnej likvidácie černičia a využitia novej technológie pri tejto likvidácii, a to jednak klasickými postrekovačmi a zároveň podpora následného prirodzeného zmladenia alebo sadeníc umelej obnovy prostredníctvom dronu. To je to novum, ktoré teda sa v rámci tohto projektu realizuje, skúša a výsledkom teda tejto výskumnej úlohy by malo byť jednak prijatie, alebo teda získanie podkladov pre prijatie novej legislatívnej úpravy, ktorá by zovšeobecnila možnosti a použitia týchto postupov a technológie s využitím dronu v lesníckych činnostiach. No a samozrejme potom rozšírenie týchto nových činností v bežnej lesníckej prevádzke.
Okrem tejto výskumnej plochy teda máme už aj konkrétne praktické výsledky, respektíve kontakty s jednotlivými obhospodarovateľmi lesov. Predovšetkým sa do toho zapájajú väčšie subjekty, ako sú mestské lesy Jelšava napríklad, mestské lesy Rožňava. Táto výskumná plocha, na ktorej sa teda nachádzame, patrí teda do majetku mestských lesov alebo lesov mesta Brezno. Takže predovšetkým tieto väčšie subjekty, ale už aj niektoré z tých menších spoločenstevných subjektov, ako sú urbáre alebo komposesoráty, prejavili záujem o jednak obhliadku svojich porastov, konkrétnych plôch a potom následne samozrejme aj o realizáciu, o vyskúšanie teda tohto nového postupu. Tu na tejto ploche za mnou a samozrejme navezujú na to ďalšie susedné ešte plochy v vedľajšom poraste. Tu tento postup sa skúša už 3 roky a naozaj tie výsledky sú hmatateľné, respektíve viditeľné na prvé oko. Kým predtým boli tieto porasty alebo tieto plochy porastené súvislou vrstvou malinčia, černičia a tráv. A teraz ako vidíte, vidieť aj jednotlivé sadenice, jednotlivé stromčeky. Takže je to nie len teória, ale je to naozaj praktická záležitosť, ktorá verím, že bude mať široké použitie v lesníckej praxi.